Ale dobre, späť k mimozemskému životu. Ja sa priznám, že teraz nedávno zomrel Erich von Däniken, neviem, či Áno, áno, čo áno, áno. hovorím, ale ja keď som bol mladý, ja som bol na strednej škole, pamätám si v Spišskej Bele u nás, ja som mal čitateľský tento preukaz a ja som všetky knihy, čo boli od Dänikena aj od Butlera, proste si vypožičal, prečítal. Mňa to vždy fascinovalo, tieto staré civilizácie, doby, čo teoreticky mohlo byť, vynálezy, nevysvetliteľné artefakty, proste pyramídy, ako to vzniklo, čo bolo v pozadí, čo za tým vzniklo. Ja som bol furt nadšenec, nikdy som nemal na to nejaký že vyhranený názor, lebo ako môžeš mať na niečo také vyhranený názor, proste nevieš, ako to bolo pred 15 000 rokmi. Potom na Netflixe vyšla taká séria, sa to volalo Staroveké apokalypsy s Grahamom Hancockom. Ja som to napozeral celé. Absolútna bomba, absolútna bomba. Všetkým odporúčam. Nie preto, že vám hovorím, že takto to bolo, alebo že on vie, ako to bolo, ale pozrite si to, nový pohľad, že proste či tie pamiatky, ktoré vnímame, nie sú ďaleko viac staré, ako si myslíme, či tu nebola nejaká kataklizmatická udalosť, na ktorú existujú nejaké návrhy, alebo nejaké doklady alebo dôkazy o tom, že mohla existovať. Sú tu nejaké proste artefakty, ktoré o tom hovoria. Sú tu výpovede v tých prastarých civilizáciách, ktoré hovoria o tom, že tu bola kataklizmatická udalosť, nejaká celosvetová povodeň, tá je spoločná, či už zoberieme sumerské tradície, biblickú tradíciu, alebo tradície nejakých Inkov, Majov a podobne. Všetci majú rovnakú proste tradíciu, všetci hovoria o nejakom zániku. No a že či tu náhodou fakt na konci doby ľadovej, ktorú my datujeme, neprebehla nejaká kataklizmatická udalosť, ktorá vymazala ľudstvo. Mohlo byť, nemuselo byť, mohlo byť, ale niektoré tie artefakty a veci proste by nemali existovať. Za príklad je Gobekli Tepe v Turecku nálezisko, ktoré z nejakého dôvodu uzavreli a už ho ďalej nevykopávajú, kde sú proste 10-12 metrové obrovské vstýčené stĺpy, ktoré reálne majú 10 000 rokov. A keď mi niekto povie, že neolitickí lovci a zberači, ktorých s kijakom a s kladivkom vykopali, proste vybudovali obrovskú stavbu a stýčili tam tie monumenty, keď oni sa starali iba o to, aby získali kožušinu na to, aby mohli žiť. No, moc mi to nesedí. Podľa mňa nejaká forma rozvinutej spoločnosti tam musela byť. To isté platí o tom Stonehenge, to isté platí o majských pyramídach. Tiež je taká otázka, že prečo máme pyramídy v Egypte, prečo máme pyramídy v Číne, ktoré inak mimochodom, čo je fascinujúce, v Číne je obrovské množstvo pyramíd, ktoré sa čínska vláda rozhodla zasypať hlinou a nasadzať tam stromy. Na to sú reálne dôkazy. Jasné. Prečo máme pyramídy v Južnej Amerike, prečo sú zrejme pyramídy v Bosne a podobne, že ako je možné, že v tej dobe, proste tisíce a tisíce rokov dozadu, keď nemala existovať žiadna spojitosť medzi týmito jednotlivými kontinentami na svete, nebola žiadna komunikačná prečo stavali rovnaké architektonické diela, úplne rovnakého podobného charakteru, proste prečo došli k takýmto záverom. Že to sú všetko také špecifika a otázky aj s tými legendami a ja neviem odpoveď, ale som náchylný, priznám sa, že som náchylný veriť na to, že existuje inteligentný mimozemský život z jedného podstatného, pre mňa veľmi podstatného dôvodu. A to je výpoveď, tuším sa volal Edgar Mitchell. On bol astronaut a bol v misii Apollo, neviem ktorej, predpokladám 5. alebo 6. človek, ktorý oficiálne chodil po mesačnom povrchu. On reálne chodil po mesiaci, ten chlap. A ten chlap bol jeden z tých, ktorý reálne prísahal na Bibliu s tým, že bol na mesiaci, proste bol ochotný to urobiť. A on hovoril, normálne to hovoril, že je dneska mŕtvy, ale je kopec videorozhovorov, ktoré si môžete nájsť. A on povedal, ja som bol z toho v prdeli, keď som to počul, lebo keď mi povie tu chalan s alobalovou čapicou alebo Marek Mach, že počúvaj, uniesli ma mimozemšťania, robili na neho sexuálne pokusy. Dobre, Marekovi Machovi to ešte verím, ale proste keď mi to povie niekto, vie, jak to bolo v tom filme Deň nezávislosti, nie? A tam bol ten typek a on sedel pred tým karavanom a chlastal a vieš, oni ma uniesli tam hore na tú loď. Dobre, no hej, no tak vieme, že to je iné. Ale keď proste príde chlap, ktorý prešiel celým tým výcvikom, musel byť elita medzi elitami, medzi astronautmi, preukázateľne chodil po mesačnom povrchu a chlap mi hovorí, hej, videli sme ich tam hore, boli tam, všade okolo nás, na mesiaci sme našli základňu. Ja poviem, čo si tam našiel, ty vole, čo si povedal? Hej, bola tam mimozemská základňa na odvrátenej strane mesiaca, je to tam. Boli sme kontaktovaní, áno, vieme o nich. A on to tak hovoril, tak ako ja vám teraz hovorím, že počúvaj, zajtra si dám praženicu na hraňajky. A ja na to pozerám, hovorím, si robíš srandu, to on si robí prdel. A on bol v mnohých rozhovoroch, kde tieto veci hovoril a nikdy ho neoznačili za blázna alebo za niečo, proste nekomentovali ho nikto. Čiže som náchylný veriť tomu, že existuje nejaká forma inteligentného mimozemského života, ale že by som mal nejakú presnú odpoveď, že by som niečo vedel, tak na to odpoveď nemám, ale táto výpoveď tohto Edgara Mitchella tam ju akože absolútne proste tam ma šokovala, to bol proste taký zlom, že wow.